Čaute, toto je podcast Garáže na pódium. Dnes s Marekom Boranovským, gitaristom kapely Vojdi. Ahoj. Ahoj. Díky, že si došiel, díky, že si prijal pozvanie. Opýtam sa ťa, že ako veľmi si uponáhľaný, lebo aj ak sme dohadovali, ste mi prišli, že v jednom kole ako kapela aj dneska. Chystáte nový album. Ano. Myslím, že ešte vonku nie je, mali ste listening session, tak čo sa všetko deje okolo kapely, okolo teba teraz? Ja si myslím, že teraz, čo sa týka kapiel, je to skôr ukľudnené. Pred rokom ešte to bolo celkom veľký provoz. A no, teraz sme mali listening session s kapelou Vojdi. Ten album už je urobený, je zmasterovaný, je pripravený. Momentálne čakáme na grafiku. Uh-huh. A slečna má obhajoby na umeleckej škole, takže čakáme, kým to úspešne dokončí a potom sa bude venovať Jasne. Nášmu cover artu. First things first, teraz znamená 6. júna, keď to nahrávame. Áno, áno. A máte nejaký rámcový dátum, kedy by to mohlo ísť von? Pravdepodobne zajtra budeme riešiť ten cover, keď to bude krásne, podľa našich predstav, čo si myslím, že bude, tak to už pravdepodobne zajtra zavesíme na siete. Aha, OK. Takže... Ale tá distribúcia trvá. Jasné. Cez tú takú platformu, ktorá to potom všade... Áno, áno. Asi máte label niečo zvlášť, alebo cez DistroKid idete na Spotify? Alebo áno, DistroKid, hej. A, no, pravdepodobne to dáme aj na Bandcamp, a neviem, či počkáme, že to zjednotíme. Možno to bude skôr na Bandcampe, lebo tam ten upload je úplne hneď. Čiže pravdepodobne to bude najprv na Bandcampe, to každý odignoruje a potom si to zo pár ľudí pustí aj na streamoch. Ale 22. júna, kedy toto vychádza, to už asi budú si môcť poslucháči počuť. Dobre, tak môžeš mne povedať, čo budem počuť a im povedať, že čo počuli. Bude to nejaké danie kvázi dokopy toho všetkého, čo máte, čo už sa od vás dá nájsť, alebo aj niečo nové? Áno, to si dobre zhrnul. Je to dokonca aj názov albumu je Kompost. OK. A to vychádza z toho, že je to nahromadený nejaký materiál, ktorý je nesúrodý, veľmi niekedy nesúvisí. A nie je to ani koncepčný album, nejak to nenadväzuje, je to skôr iba nejaký proste nahromadený materiál, dokončený a nejak ako veľmi intuitívne zoradený do poradia. OK. Ale čo možno tie vaše songy, čo som počul, aspoň u mňa subjektívne, spája? Je nejaká taká instrumentálna, vysoká, progresívna úroveň? Vieš, že, není to, že je to rozdielne, ale není to úplne, že ideš z love songu do niečoho poloprok. Vieš, že stále, že počuje človek vás. Hej. Čo je asi dôležité sa opýtať, povedať, tak vokály nejako ste pridávali, nepridávali, lebo vy väčšinou hráte instrumentálne. Na novom albume je v každej skladbe spev. Mm-hmm. Takže si myslím, že nechceme robiť instrumentálnu hudbu. No, okay. To tak nejak možno vyplynulo v minulosti z nejakej situácie, že sme hrali len instrumentálne, sme sa hanbili spievať jedno s druhým a nikto z nás nie je úplný spevák, proste taký, že Freddie Mercury, alebo čo. A keby to bolo krásne. Takže ten spev využívame trošku iným spôsobom. Ale aj sa snažíme akože spievať pekne. A je to mierna nadsázka, ale zároveň nechceme si robiť srandu, berieme to vážne, ale má to byť taká trošku divná situácia. Nemá to byť jednoznačná vec, že teraz spievam nejaký pop song a že tá emócia je vlastne divná. OK. Beriete to vážne zodpovedne, veď inak by sa nedalo hrať na také úrovni, ako hráte, ale zároveň si zo seba viete spraviť strašnú srandu. Na vašom Facebooku tie statusy, aj keď ste ten krest oznamovali, nie krest, ale live session, hey, listening session,
tak tam bolo niečo Amerika trasa, že skoro ako zo Seattle. Kto toto vymýšľa? Všetci spolu? Alebo... Píšem to ja a strašne mi vyhovuje ten taká voľnosť v tom, že my vlastne tam nemáme hranice žiadne, nemáme žiadného manažera ani nikoho, kto by nám hovoril, že čo máme robiť. Uh-huh. Alebo no proste, keď sa zabudím ráno a cítim to, tak to napíšem. Okay. Čiže je to vlastne nádherné. Uh-huh. Väčšinou sa to, myslím, že aj v tej kapele zíde s porozumením a je to fakt, nie je to nijak plánované, to sú to len také frky, to neznáma. A občas to sadne veľmi dobre, občas to sadne trochu, občas to nesadne. Ale je to úplne jedno, lebo je to ako, máme vytvorenú nejakú komunitu, ktorá proste... Ktorá to chápe, ktorá, to, ktorá tomu rozumie a s tým pracujeme. Uh-huh. A funguje to. Nie je to proste nie je niečo veľkolepé, aby sme mali nejaké masy poslucháčov. Áno, áno. A... Takto, ono... Veľkolepé to nie, to si povedal pravdu, ale je to... si myslím, že veľmi kvalitné. A už od toho, ten koncert tej Karlovskej klub, knižnici klubovny mm-hmm. bol, myslím, pred 5 rokmi? Možno aj, áno, asi aj. No, no, a už tam, ty vole, to, vieš, že niekto toto sa nenaučí zahrať, že celý život. Okay. Že, či si uvedomuješ si, ty uvedomujete si vy nejaký taký, ak by som povedal, asi talent, alebo tu, tie vaše danosti, tú vašu úroveň? Akože teraz mi dali ten púder, inak sa červenám, ale díky. Ja si myslím, že akože my to chceme posúvať, ale každý má svoje nejaké akože každodenné aktivity, robotu a tak. Ono by sa to dalo posunúť oveľa viac, pokiaľ by na to bol čas. Uh-huh. Čiže toto funguje len na takom... Je to tenký ľad, si myslím. Ano. A že tak nejak z môjho pohľadu úplne nie som spokojný, akože mohlo by to šľapať oveľa viac. Ako interne v tej kapele, interne v tej hudbe, keď ako si, tak to vnímaš inak. Jasné, jasné. Ja som rád aj, že vieme trochu klamať tým telom, že, uh-huh. Že podľa mňa ide nám dobre aj to, že možno vyzeráme, že hráme lepšie, ako naozaj hráme. OK. Ale... Ale no, dá sa s tým pracovať. To je tiež ako... Ale čo sa týka tej možno vašej situácie nastavenosti, tak momentálne ste to dotiahli k albumu. Čo je taká vec, že keď začínaš kapelu, už vôbec spravíš jeden vlastný song, hej, mm-hmm. už to je ako, poviem objektívne, že viac ako väčšina hudobníkov spraví. A potom, keď si uvedomíš, že teraz, že jeden, aká to bola robota, vydať to, že čo bolo za tým, a teraz, že kurňa, že a teraz ďalších 10 alebo 9, vieš, že a v jednom celku to vydať, mm-hmm. že to je celkom asi pôrod ješka, nie? Ten prvý album, čo bolo v tom procese, aký bol ten váš proces? Nám to trvalo strašne dlho, my sme prešli, my sme mali, že jedno EPčko, druhé EPčko a potom strašne dlho sme sa naťahovali. Nevedeli sme sa dokopať k niečomu, neboli sme konzistentní v tom. Stále ja som nebol väčšinou spokojný s nejakým výkonom alebo tak, že stále mi tam niečo chýbalo a jednoducho malo to zmysel v podstate podľa mňa počkať, aj keď ľuďom to je úplne jedno, ale však ja si myslím, že to je hlavne o našej spokojnosti. Ano. A čiže ono to tak nejak dozrelo a teraz mám naozaj pocit, že to funguje na nejakej úrovni. Uh-huh. Ale viem presne, že pred 3 rokmi, kebyže sa o to pokúsime spraviť tých 11 pesničiek, tak to proste nedokážeme. A čo bolo? Alebo možno by sme dokázali, ale by ma to ako keby štvalo. Dobre, ale čo by bol problém? Že ten proces by ste ešte nezvládli, alebo si myslíš, že si na to ešte nemali hráčsky? Aj to, že sme si vlastne ten album celý nahrávali sami, aj sme si to produkovali, aj mixovali,
tak na to potrebuješ určité zručnosti. A už len tento album, ako sú zmixované prvé pesničky a tie posledné, mm-hmm. ako v tom procese, ak sa robili, teraz sú pomiešané ako na albume, ale jednoducho tam cítiť, že proste tie prvé mixy sú iné ako tie v závere tej tvorby. Čiže tam cítim ako progres v tom, jak pracujem v tom akože v tej produkcii hudobnej. A to by som napríklad pred 3 rokmi nevedel ako keby dostať do tej formy. Mm-hmm. A nevedel som úplne dôverovať niekomu inému, komu by som to zveril, ten materiál. Jasne. Lebo som ani sám neveril tomu materiálu. A takto. Čiže skôr teraz prišiel čas a zmixovalo sa to, zmastrovalo. Nemastroval som to ja, ale Tomáš Karasek v Prahe. A to je sranda, že tie pesničky sú strašne rôznorodé, komplexné, iné farby, iná charakteristika, ale sranda je, že ten master to dosť spojil. Uh-huh. A že to je také, že ten master v podstate použije tú jednu saturáciu napríklad, nejakú jeden odtieň farby, a to naozaj, že zjednotil, podľa mňa. Čiže to ma dosť fascinuje, že akby takýto záverečný final, že taký final touch dokáže zjednotiť tak rôznorodé skladby. A chcel by si možno aj ty do budúcna sa naučiť aj master? Ja to aj robím, ale nevedel som už v tom bode, keď som to domixoval, nevedel som sa už na to pozerať tak takými čerstvými ušami, že som nemal šancu nad tým akože sedieť ešte ako nad ďalšou fázou toho postprocesu. Ako si našiel niekoho, komu si to teda zveril? Lebo ty si povedal pred chvíľkou, že si sa to bala niekomu inému dať, hocikomu. Tak... No ten master nie je až taký vstup do toho, do tej produkcie, do tých aranžov ako mix. Áno, áno. Takže to nebolo až také komplikované a ten Tomáš Karasek, on je overený, zdá sa. Aj akože mám z ním skúsenosti s inými kapelami a tak. A tak som to fakt, že zjednodušil a išli sme rovno na ňo. Akože som ho oslovil a bolo. Veľa ľudí by sa možno zaciklilo v tom procese, vieš, že ten album dlho vznikal. Boli nejaké tvoje prvé mixy, ktoré sám hovoríš, že vidno ten posun, vidno ten progres. A že na konci by si ľudia povedali, že idem prerobiť prvú polku. Uh-huh. Hej, čo bola chronologicky. A potom je prerobili prvú polku a povedali by si, že idem prerobiť prvé dve. A, vieš, že či dá toto sa to nedialo. Dá sa tak zacykliť určite. Ja si myslím, že my sme sa zacyklili fakt trochu, ale potom sme sa z toho vykopali nejak. A potom ja som trochu aj premixoval tie prvé skladby, ale nie úplne akože nejak zásadne. Čiže len trošku som to ako keby prispôsobil tomu tým posledným mixom. Možno nejaké estetické rozhodnutia alebo tak. Jasné. Vy ste kapela z Prešova. Áno. A vy ste začínali ešte tam, alebo ste už boli tu, ako to teraz máte? Stále ste v Prešove based? Ja žijem s Tomášom v Bratislave. Samo je bubeník, on žije v Prahe, Tomáš je basák. Áno. A my sme začali v Prešove, tam sme boli na strednej, tam sme všetci vyrastali a hrali sme v podstate celú strednú. No, čiže... Možno, že v akom časovom horizonte sa bavíme o tej strednej? Kebyže, ja viem, počkaj, 2017? 2016 kľudne? Myslím, že to sú také začiatky, kedy už to aj znelo aj kapela trochu. Jasné. A potom, už sme to spomínali, tú Karlovesku, sa neviem, či klubovnú, či knižnicu. Knižnicu, tak je to veľmi podarená celá session, má to myslím celé 40 minút alebo tak. To odporúčam vypočuť celé, tu na to priestor nie, ale môžeme si pustiť odtiaľ peklo od vás. OK. We'll be right back.
Dobre, tak to bolo peklo. My sme sa cez ukážku bavili o technikáliach tohoto koncertu, že tam to bolo ohúčané, ale teda výstup si myslím, že úplne výborný. Tuto ste boli asi už do nejakej miery aj zohraní, aj taký vyhraný trošku možno. Uh-huh. Čiže tie prvé koncerty boli na tej strednej niekde? Ano. Bolo to v Prešove. A čo to bolo? Alebo predpokladám, že tú úroveň ste naberali časom, že to nevyzeralo ešte takto kvalitne tie prvúčke, tak keby si k tomu dačo povedal. No tak, jak, keď, neviem, či to poznáš zo športu, keď hráš nejaký šport asi v Prešove, napríklad basketbal, tak najprv hráš v tom svojom kraji a potom sa prebojuješ aj na celoslovenské kolo alebo čo, alebo na západ. Čiže my sme si odohrali časť koncertov v našom kraji a v Košickom. A tam sme povyhrávali nejaké turné a potom sme prirodzene išli ďalej. A tak už tie vysoké školy proste to zariadili, takže sme nabrali kamošov. Nainfikovali sme kamarátov v Bratislave, v Prahe, v Brne. A potom to začalo fungovať trochu aj tam. Uh-huh. Paradoxne najväčší fanbase a najviac koncertov si myslím, že sme mali v Brne. A no, potom sme ten Prešov trochu zanedbávali. Ale stalo to za to, keď sme tam hrali. Jasne. Potom aj spätne, keď už sme boli na vysokej škole. Nadviažem na tú tvoju basketbalovú analógiu. Áno. Takže konkrétne prvý zápas a prvý tréning. Prvý. No, my sme mali skúšobňu s kapelou Derby, so svadobnou kapelou. Okay. Takí starší páni to boli. A dolu v pivnici boli aj také nejaké satanistické tieto znaky z sviečok, okay, vyskladané. Čiže asi sa tam dialo aj niečo iné, o čom sme nevedeli. My sme boli ale s tými staršími pánmi u nich v skúšobni. Inak musím spomenúť, mali skvelý merch. Mali kalendáriky malé. Kde mali napísané, svadobná kapela. Svadobná kapela. Mali merch, kalendáre. S takým krásnym metalovým Derby logom. Dokonale. Čiže toto nás tiež formovalo, si myslím, že veľký vplyv. Úžasná skúšobňa a potom prvé koncerty v Prešove, samozrejme. Potom prvý koncert mimo mesta bol v Sabinove. Také mesto. Poznám. Krásne mesto Sabinov. Nášmu srdcu veľmi blízke, asi od 13:45 slot, skvelé, dní mesta Sabinov. Tomáš mal čerstvo vodičak, odviezol nás na takej 1-2 Fabii, bolo to fakt dokonale. To bol prvý akože zahraničný úspech v podstate. Zahraničný? No. Ja aj zahraničný, že mimo Prešova, tak to myslíš. Za hranicami Prešova. Hej, keď si spomenul toto. Je to už za Šarišským hradom, takže je to dosť ďaleko. A prvý zahraničný je asi nejaké Brno? Naozaj zahraničný. Vieš, wow, že áno, Brno. Tam sme išli, tie auta si pamätám, tam sme išli na Felicii zelenej. A v tom ste aj mali aparatúru, alebo tá bola tam šerovaná? Bola tam šerovaná. Lebo to by bol punk, vieš, na Felicii s aparatúrou. Vtedy to bolo krásne, lebo som vtedy hral len gitara, aparát a možno jeden pedál nejaký. Uh-huh. O to Brno ma až tak nejako neprekvapilo, lebo ono to je, že... Pardon, ja ti skočím do reči. Môžeš. Nebolo to Brno úplne prvý koncert, bolo to Blansko. A to je mesto, myslím, že mesto také menšie pri Brne. Ale Blansko. Nádherné. Však to znie, keby to bolo v Polsku. Blansko, fakt, odporúčam. Tam je krásne jazero, krásny klub. Myslím, volalo sa to Muzikograf. OK. Mali tam limonádu, extrémnu zonku. Krásne časy, naozaj. Pekne. Podotknem, že Zonka nezaplatila za túto vetu. To Brno, ale celkovo vieš, že aj tá dedina Blansko je mesto. Aby som tých obyvateľov neurazil. Je to pri Brne. Až tak ma to neprekvapilo, lebo aj čo som tam párkrát bol, aj čo mi ľudia hovorili, že v Prahe nájdeš všetko, to vieme, ako myslím kultúrne a aj v hudobnej kultúre jedno s druhým, ale nájdeš to aj v Brne. A v tom Brne mi to príde také, neviem, ako keby, že
dostupnejšie, otvorenejšie, práve keď tam hráš jedný z prvých koncertov a takto. Vy ste tam na tej scéne nejako, nechcem to nazvať, že etablovaný, ale chodívate často, kde hrávate, napríklad Melodka, neviem. Ono to bolo, bola to taká etapa, už sme akože dlho celkom tam, akože dlho sme nehrali vlastne veľa koncertov. Naposledy minulý rok, nejakých 10 po sebe. A tam bol aj Kabinet Mus v Brne. Ale tam sme hrali fakt asi v 6-7 kluboch. A sme to potom točili takto a najviac asi v tom Kabinete Mus. A ako hovoríš, že tá Praha a Brno, si myslím, že tam je veľký rozdiel v tom, že to Brno dáva aj väčší zmysel po obsahovej stránke ako tých kapiel. Že to tá Praha ide skôr na tú formu, okay. Čo sa týka, akože, že tam sú skôr pekní tí ľudia, ako... Ako šikovní? Ako nie, že šikovní, ale že mal som taký pocit aj akože z nejakého historického hľadiska, že v Brne proste tá avantgarda, alebo nejaké akože hlbšie umenie, alebo čo. Jasne. Že tam to vznikalo... Tam vzniklo viac zaujímavých vecí, no, ako v Prahe. Alebo aj teraz, keď si to tak porovnám, tak mi to príde takto, že Brno, tam sa hovorí, že tam niekomu vypadla plátňa King Crimson Frame by Frame na stanici a preto začali v Brne všetci frajerovať a začali hrať dobrú hudbu. Ale to možno to je vymyslené. Ja nepočul som túto ešte, túto urbanú legendu, takže zaujímavé. Ale tak som mal pocit, no, že v Prahe sú viac frajeri a v Brne sú takí iní frajeri. Že proste viac im záleží, aby tá hudba bola trochu zaujímavejšia, aby zaujali viac hudbou ako formou. Nebude ti tá analogia podobná aj u nás? Zo západu na východ? Lebo vy ste z východu republiky, ako je Brno na východe Českej republiky. A myslím, že to funguje. A z tej vašej basketbalovej miestnej ligy sa dostalo do tej celoštátnej dosť kapiel, aj do mainstreamu, aj do nie mainstreamu. Takže asi na tom niečo bude. Neviem, či som sa už pýtal. Asi nie. Ty spievaš na tom komposte tie veci? Áno, aj Tomáš. Aj Tomáš, OK. A toto tiež bol nejaký veľký pôrod, proces. Si hovoril, že ste sa možno aj hanbili spievať. Určite. Tak skúšali ste si to možno predtým na koncertoch, že už aj koncerty boli spevové, alebo budú ešte len prvé spevové. Bol to taký fakt, že veľmi taký pomalý vývoj toho celého. Ja som vždy cítil, že vlastne ma to baví, ale neviem si nájsť tú polohu úplne. Toho, akože to, ten rozsah toho spevu. Áno. A Že možno aj technicky to nejak aj viem zvládnuť, aj počuť, ale neviem úplne, možno by som nad tým mal ako viac technicky ako sedieť a porozmýšľať nad tým, že od akej toniny hrám, od akej toniny skladám veci, ale asi je to kvôli tomu, že sa fakt nad tým nezamýšľam a potom už mám riff a musím do toho spievať niečo, čo je na mňa vysoko a potom to vyzerá smiešne, ale už to proste otočíme na srandu a... Popri tvojej gitare, ja neviem, to sa dá popri vašich nástrojoch sa dá spievať? Vieš, jak to myslím? Určite. Akože to je... Veľa hráte. Každý má svoje fintičky, si myslím, že to je... Tak to má byť, že... Nájdem si svoj spôsob a viem, jak do toho zaspievať. A niekomu sa to zdá komplikované, ale takisto niekto iný proste má svoju fintu. A zás pre mňa by to bolo akože neuveriteľné. Keď v King Crimson napríklad spieva a zahrá pri tom také riffy, že strašný challenge, alebo Come As You Are, že si skús zaspievať pri riffe Come As You Are, že hrám oveľa komplikovanejšie veci a spievam a ide mi to dokopy, ale je to kvôli tomu, že som to vymyslel nejak a pri tom Come As You Are sa trápim. Aj keď to je chápem. Jednoduchšie ako keby. Toto je zvláštna vec, že ty keď
ideš hrať niečo, alebo ideš robiť niečo na nástroji, ja som bubeník, a ideš robiť, povedzme, aj ľahkú vec, ale nie si na ňu naučený, tak môžeš úplne sa vyhalúziť a vytrápiť, že, a pritom, ja neviem, to môže byť niečo, že ideš zahrať nejaký pop a chceš dať zrazu kopár na každú dobu, čo sa nedeje v iných žánroch, a zrazu proste tam sedíš, že pole, že nemôžem... Akože veľkú výhodu majú podľa mňa v tomto gitaristi, ktorí si odsedeli hodiny ako nejakí konzervatoristi a tak, že ja úplne neviem reagovať na... Akože bol som v rôznych situáciách v tom, akože čo sa týka hrania, ale cítim, že nie som proste štúdiový gitarista, ktorý dojde a zahra všetko a teraz viem reagovať pohotovo a ako nejaký konzervatorista, dajme tomu. Jasné. Že ja si skôr hľadám svoj spôsob, v ktorom viem fungovať, v ktorom viem frajerovať, a to je možno aj to, čo som spomínal v úvode, že klamať telom, že, že vlastne ty máš svoj spôsob, svoje finty, a tak to príde, že wow, jak to, jak hráš brutálne na gitare, ale pritom akože, kebyže mám zahrať nejakú etudu alebo niečo, tak som skratený. Chápam. Že to je, ale zároveň to je proste smer, ktorým som sa vybral, že nešlo mi o to, aby som hral so Zuzkou Smatanovou, aby ma zavolala, alebo no. Chápam, toto sa dialo v Nightwishi. Tam hrali metal, rock metal dlho, a potom chceli len nejaké jazzové prvky v jednom albume. A ten ich bubeník, oni už nemajú, on mal nejaké zdravotné problémy. Ale on si išiel vytrhať totálne vlasy, že absolútne nevedel, jak na to ten hrať. Feeling. No, no, vieš, že z niečoho hral celý život a nevedel sa naučiť možno tam také pomerne základné veci v tom. V tom. A pritom, vieš, vidíš ho, pozrieš si, že jak mláti, že aký frajer, a presne, presne je to, jak hovoríš. Ale to je podľa mňa pointa toho umenia, aj že si vlastne vytvoríš vlastnú vec a potom... Že áno, že vytvoriť si niečo vlastné a že v tom ťa nemôže kvázi ani nikto predbehnúť, lebo no, nikto nemôže byť lepšie sám sebou, jak tak, ty. Aj keď, hej, to nie je to pretek, ale... A potom sú aj takí blázni, ktorí to, že spĺňajú obe kategórie, a to je šialené. To poznáme takých vo svete. Áno, áno, poznám, hej. Ale to teda sa nepribližujem k tomu, aby som vedel ho takto plávať vo všetkých vodách. Ty si vlastne, ak správne som pochopil, že sám si sa učil na gitaru aj spev. U mňa zásadný človek je Lukáš Valkučák, to bol taký učiteľ v Prešove, doteraz učí. To je úplný genius za mňa, doteraz akože ho obdivujem. A akože ma tak formoval po tej také nejakej, my sme sa dosť často iba rozprávali vlastne na tých hodinách. Že už to technické nejak som si urobil sám doma, ale... On ma nejak podľa mňa uviedol do toho takého sveta, že tam je, že tam je nadsázka, je tam viac vrstiev nejakých. Také niečo, keď si predstavíš napríklad Johnnyho Greenwooda, vieš, že je to divný chlapík, ktorý skladá pre ansamble avantgardnú hudbu a zároveň hrá v Radiohead. Že ma naučil vnímať tú hodnotu toho, ako že byť vlastne, že vnímať vlastne všetky tie štýly a zobrať si z nich to zaujímavé. A že neexistuje nejaká zlá hudba alebo čo, že môžeš si urobiť srandu zo zlej hudby, dajme tomu, a môžeš to použiť niekde. To... Že nie je to také ako uzatvorené, ale že dá sa inšpirovať zo všetkého a je to v podstate celá veľká sranda. To je úplne základ. Veľmi pekná myšlienka. Mňa napadla taká trošku z toho vedľajšia filozofická ďalšia myšlienka. To asi uzavrieme, pomaly naplňame čas. Mňa strašne fascinuje existencia takýchto vynikajúcich učiteľov v hocičom, nielen v hudbe. Vieš, že keď jednoducho nejaký človek, ako tento tvoj učiteľ, vie to, čo vie, a vie ťa niečo brutálne naučiť, tak je pre mňa asi nepochopiteľné, prečo zostáva učiteľom. Vieš, čo chcem povedať? Že
ja by som asi s tým išiel vyššie a sebecky. Že ja by som asi to niekde využil pre seba v hudbe. Jasne. Vieš, že neviem, ak to máš ty, že... Ja s tým bojujem, lebo ja som bol ešte na akože tej úrovni, že učiteľ žiak s ním, ale už sme to prekonali, už sme proste dlho najlepší kamaráti a proste niekto to má tak, že jednoducho mu to vyhovuje a že je na tom mieste, aj keď za mňa proste by to bola najväčšia hviezda na západe. Uh-huh. To je, pre mňa on stelesňuje niečo ako Johnny Greenwood, keď ho mám druhýkrát spomenúť. Teraz napadol mi Johnny Greenwood. Tak. Jasne. Že je to fakt veľmi, že nerieši blbosti, ale rieši ten obsah, tú hĺbku, tú hravosť v tom, že v podstate o nič nejde. Áno. Len akože hľadaš nejakú inšpiráciu a využívaš nejaké svoje estetické vnímanie sveta. Uh-huh. Chápem, ale teda som rád, že sme skončili na takejto... Ja sa kúkam na hodiny prejsť, lebo mi to strašne rýchlo ubehlo. Uh-huh. A to už je koniec? Už vyše pol hodinu ideme. Okay. To je taký už rozmedzie, že nakončenie. Takže som rád, že sme... Uh-huh. Zakončili takouto hlbokou peknou myšlienkou. Držím palce s Vojdi, držím palce s kompostom. Díky. A díky, že si došiel. Na záver si pustíme pesničku, s ktorej vyslovene som mal problém, tak sa mi pomohlo, že môžem povedať predposledná večera. Uh-huh. Tak okay. Predposledná večera. Super.